Dobrý deň. V pondelok 12. septembra bolo rokovanie mestského zastupiteľstva, bolo to ďalšie z tých búrlivých rokovaní, na ktorom sa prejednávala problematika okolo spoločnosti EEI, všeobecné záväzné nariadenie o parkovaní a veci s tým spojené. Pán primátor predložil poslancom na schválenie v bode číslo 1 návrh, ktorý sa skladal z troch častí. Prvá, druhá, tretia. Keďže prvá časť hovorí o tom, že berie na vedomie, druhá časť, že žiadame primátora a tak ďalej, poslanec Ihnat dal procedurálny návrh, v tom zmysle, aby sa tento jeden bod rozdelil na 3 body. Na prvý bod, druhý bod, tretí bod a aby sa o týchto troch bodoch jednotlivo rokovalo aj o týchto troch bodoch jednotlivo hlasovalo. Ja som ten pôvodný papier rozdelil na 3 časti, aby bolo to vizuálne dobre vidno. Rokovací poriadok hovorí o tom, že ak je podaný nejaký návrh, a k nemu sú dané pozmeňujúce návrhy počas diskusie, že vystúpia poslanci a povedia, ja navrhujem tento bod doplniť alebo zmeniť o niečo, tak rokovací poriadok hovorí o tom, že najprv sa musí dať hlasovať o pozmeňujúcich návrhoch a keď tie pozmeňujúce návrhy nebudú schválené, až potom sa musí dať hlasovať o pôvodnom návrhu. Z rokovania, ktoré bolo na mestskom zastupiteľstve 12.9., boli tieto 3 návrhy podané a k ním počas diskusie vystúpili poslanec Rusnák, Žarnaj, Grega, Hlinka, Ihnat. Títo dali rôzne návrhy k jednotlivým týmto 3 bodom. To znamená, že keď sa išlo hlasovať o týchto materiáloch, najprv sa malo dať hlasovať o týchto žltých papierikoch. To znamená, keď k bodu 1 pán poslanec Rusnák dal pozmeňujúci návrh, že bod 1 navrhuje berie na vedomie stav implementácie nového parkovacieho systému, pán Rusnák dal protinávrh, aby mesto vyjadrilo nespokojnosť s tým, ako EEI implementuje a robí veci okolo parkovacieho systému. Čiže najprv sa malo dať hlasovať o návrhu, čo sa nestalo. A to isté bolo aj v ostatných návrhoch. Celý podvod je založený u mňa v tom, že keď poslanec Dudka čítal akože pozmeňujúce návrhy, tak de facto čítal vlastne originál pôvodné návrhy. Oni normálne odblokovali, odignorovali všetky pozmeňujúce návrhy a dali hlasovať o týchto pôvodných návrhoch, čo je v rozpore s rokovacím poriadkom. A keďže rokovanie viedol pán primátor Raši mal zastaviť návrhovú komisiu a povedať im, vážení, rokujete v rozpore s rokovacím poriadkom a je potrebné najprv rokovať o pozmeňujúcich návrhoch. Aby ten podvod bol dokonaný, tak vlastne pán Jutka prečítal, že tieto návrhy údajne podal pán poslanec Ihnat, čo vôbec nie je pravda. Ten v živote nevyriekol tieto návrhy, ale bolo mu dané niečo do úst a poslanci o tom hlasovali. Nastala krízna situácia, že vlastne sa prijali uznesenia, ktoré sú v rozpore s rokovacím poriadkom a všetky tieto návrhy, ktoré podali ostatní poslanci, boli vlastne odignorované. Takmer všetky. A to je celá pointa toho. Najprv sa hlasuje o pozmeňujúcich návrhoch, až potom o originálnych. A teraz si pozrieme video, ako to v skutočnosti prebiehalo. Pán poslanec Žarnaj predložil návrh. Čiže ja navrhujem, aby boli oddelené tieto 3 body, zvlášť 3 hlasovania, jedno, druhé, tretie. Spoločný podnik považujem za nezmysel a skôr by som navrhoval, aby to parkovanie šlo napríklad pod podnik, bytový podnik mesta Košice. Budeme za chvíľu ešte hlasovať, lebo podľa rokováku, keďže dal pán poslanec Ihnat procedurálny návrh, budeme o ňom rokovať, len teraz ho dopisoval, čiže budeme o ňom hlasovať. Chcem sa spýtať, už ste pripravení? Dobre. Môžeme, hej. Čiže budeme hlasovať o procedurálnom návrhu, ktorý dal pán poslanec Ihnat. Ja ho zhrniem, aby sa o časti A berie na vedomie hlasovalo extra, aby o časti B žiada primátora s vymenovanými možnosťami, ktoré môžu byť implementované pri zmene VZNK, hlasovalo ako druhýkrát. A o časti tretej, ktorou je pripraviť návrh na založenie obchodnej spoločnosti, hlasovalo extra. Čiže hlasujeme o tomto návrhu pána poslanca Ihnata. Konštatujem, že za bolo 33 poslancov, 0 bolo proti, 4 sa zdržali hlasovania. No, a má to Vyzývame vás riešiť problematiku parkovania prostredníctvom mestského podniku alebo prenechať túto kompetenciu mestskej časti Košice Staré Mesto. Si ja dovolím podať návrh na uznesenie, ktorý buď túto firmu primeje, aby robila veci tak, ako sa majú, alebo z Košic mu odíde. Poprosím o kľud. Mestské zastupiteľstvo v Košiciach podľa príslušných paragrafov zákona 369 a zákona
a rokovacieho poriadku a štatútu mesta teda vyjadruje hlbokú nespokojnosť a vážne výhrady k stavu implementovania nového systému parkovania v rezidentských lokalitách číslo 1 až 10 spoločnosťou EEI SRO. A po B žiada primátora mesta pripraviť návrh založenia obchodnej spoločnosti na zabezpečenie parkovania na území mesta Košice, ktorého zakladateľom bude výhradne a jediné mesto Košice ako jediný vlastník. Zároveň si však myslím, že nepatrí k vašej osobnosti, aby ste podsúvali ľuďom slová, ktoré som nepovedal. Ja som nepovedal, že žiadam zrušenie VZNK 157. Ja som vždy hovoril o tom, že je potrebné o ňom znovu začať rozprávať a zrušiť rezidentské zóny 1 až 10. Budeme hlasovať teda o návrhoch tak, ako boli predkladané, čiže prosím vás ich uvedte, aby poslanci vedeli, o čom sa hlasuje a aby teda o každom návrhu sme vedeli, že ktorý je to z pozmeňujúcich návrhov uznesení Mestského zastupiteľstva. Ďakujem pekne. Prvý pozmeňujúci návrh predložil pán poslanec Ihnat. V zmysle schváleného pozmeňujúceho návrhu, respektíve schválených pripomienok, budeme hlasovať per partes o každom návrhu samostatne, tak ako to bolo odhlásené a odsúhlasené. Takže čítam návrh. Poprvé, Mestské zastupiteľstvo v Košiciach podľa paragrafu 11 odsek 4 zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov a paragrafu 6 odsek 2 písmena A štatútu mesta Košice po A berie na vedomie stav implementovania nového systému parkovania v rezidentských lokalitách číslo 1 až 10. Všetko. Ďakujem, prosím, hlasujte. Za bolo 22 poslancov, 7 proti 7 sa zdržalo hlasovania. Uznesenie sme schválili, nech sa páči ďalej. Po druhé, žiada primátora pripraviť návrh zmeny všeobecne záväzného nariadenia mesta číslo 157 o dočasnom parkovaní motorových vozidiel na vymedzenom území mesta Košice za účelom jeho H. Riešenie parkovacích miest pri sociálnych, zdravotníckych a vzdelávacích inštitúciách. Po I. Zohľadnenie ďalších pripomienok od obyvateľov mesta Košice. Pán primátor. Ďakujem, prosím, hlasujte. Konštatujem, že za bolo 36 poslancov, 0 bolo proti, 3 sa zdržali hlasovania. Ďakujem pekne, nech sa páči ďalej. Ďalší návrh pána poslanca Ihnáta znie nasledovne. Pripraviť návrh založenia obchodnej spoločnosti spoločného podniku na zabezpečenie parkovania na území mesta Košice, ktorého zakladateľmi bude mesto Košice a parkovacia spoločnosť. Ďakujem, prosím, hlasujte. Konštatujem, že za bolo 20 poslancov, 9 bolo proti, 10 sa zdržalo hlasovania. Uznesenie bolo schválené. Ďakujem pekne. Ideme ďalej. Návrhy môžu ísť, vždy sú dávané tak, ako sú predkladané a prvý návrh dával pán poslanec Ihnat.